Takže ahojte, chcel by som vás pozdraviť z tohto veľmi pekného štúdia. A dneska tu máme zaujímavého hostia, ktorým je Tereza Vizíková. Ahoj. Ahoj, ahoj. Takto na úvod by som samozrejme ešte chcel predstaviť spoločnosť VIC Global Europe. Je to slovenská spoločnosť, ktorá však má slovenských majiteľov a sídlo tejto spoločnosti je v Londýne. A táto spoločnosť sa venuje predaju aj ťažbe ako takej tanzanitov, veľmi pekných kameňov, ktoré neskôr pretvárajú na šperky a z týchto šperkov vytvárajú ďalej, alebo tieto šperky je možné ďalej zakúpiť v rámci slovenských predajní a taktiež predajní, ktoré sa idú otvárať po celom svete. Takže dneska v rámci tohto rozhovoru sa budeme baviť na túto tému a budeme sa baviť aj o tom, samozrejme, že čo robíš, ale aj prečo si zainvestovala. Takto na úvod, na začiatok, možno ťa nebude treba predstavovať, ale chcel by som sa predsa len akože opýtať na také tie prvé začiatky tvojej kariéry alebo modelingu ako takého. A ako si sa vôbec k tomu dostala? Koľko si mala rokov? Ako sa môžem stať ja modelkou, keby som chcel? Nie, skús mi porozprávať alebo povedať niekomu inému. No? A bolo to veľmi zaujímavé, pretože ja úplne prvý kontakt som mala, keď som mala 14 rokov, čiže som bola pomerne ešte veľmi mladá. Oslovili ma v nákupnom centre, bola som s maminou na nákupoch a teda oni, že vyzeráš dobre, že či by ste sa vyskúšať, takže príď sa ukázať do agentúry. Okay. No lenže ja som mala 14 rokov a moje mamine hneď povedali, že poslali by sme ju na 3 mesiace do Japonska. Wow. No tak moja mami pretočila všetky oči a povedala, že tak to určite nie. Hej. No ale potom o nejaký rok a pol neskôr oslovila ma druhá agentúra. A už som bola trošku taká, že mami, že a čo keby sme to nevyskúšali, že proste veď ja skúsim, že a uvidíme. No ale táto agentúra teda nežiadala odo mňa, aby som hneď išla na 3 mesiace. Oni ma poslali vlastne na prvý trip do Istanbulu, kde som teda žila nejaký mesiac a pol, čo mám teda veľmi veľký zážitok. Musím povedať, že je to úplne iná krajina. No a tak som sa tam potom rozhodla, že dobre, tak to vyskúšame. Tak sme najskôr podpísali iba na 2 roky zmluvu, že uvidíme, že čo to teda prinesie. No a na naše prekvapenie to bolo veľmi úspešné, čiže som sa do toho nejako zabehla a mala som veľmi dobré joby, veľmi dobrých klientov. No a potom primárne ma teda fokusovali na Európu. Ja som nemala výšku na Áziu, ani teda na prehliadky. Chýbali mi nejaké 3 cm, takže skončila som pri tých beauty foteniach a tak vyslovene, že na tú tvár. A potom neskôr to bolo aj o spodnom prádle pre Nemecko. Tam som bola pre nich zaujímavá. No a teda od 15 rokov fičím, takže tento rok to bude 10 rokov. Je to kvázi už čo sa pohybujem v tomto modelingu. No. Takže od tých 14-15 je to také. A aké to bolo začiatky. Vtedy v tých 15 to išla s tebou aj tvoja mama, alebo tvoji rodičia, alebo to si tam išla vyslovene sama? Ja sa musím priznať, že moji rodičia boli takí, že si to nevieme predstaviť, teraz že my ťa tam pošleme, hej, teraz, že čo budeme robiť. Takže moji rodičia sa normálne zodvihli, kúpili si letenku a išli so mnou do toho Istanbulu na 2 týždne prvýkrát, že teda budú tam so mnou, že aby som vedela čo a ako. Ja by som spravil to isté, presne. Áno, báli sa, čiže pochopiteľne, ja by som to asi takisto robila so svojou dcerou. Takže 2 týždne tam boli vlastne so mnou a potom, keď už videli, že tam máme super spolubývajúce, mala som tam jednu Češku, tak boli takí, že dobre, že tak ideme teda domov, že necháme ťa tu a že potom sa nám teda snáď vrátiš celá a všetko v poriadku bude. Takže áno, hej, prvá cesta bola taká, že na 2 týždne to tam vybrali so mnou rodičia, takže ja som za to veľmi rada, pretože predsa je iné, keď bývate na apartmáne, kde je 10 modeliek, ako keď príjete na hotelovú izbu a dáte si v pohode teda tú sprchu, čiže toto boli také zážitky prvé, že takto to tam fungovalo, že vlastne na tom byte, hej, veci sme mali v kufroch, nemali sme to ani poukladané v skriniach, dvojposchodové postele, ako kedysi podľa mňa na vojne, čiže bolo to zážitok veľký. Hej, že ono to také drsné podmienky, ono to není také, že si každý predstavuje, že modelka je, že však ty prídeš, odfotíš sa a to je všetko. Dobre. Za tým naozaj sú hodiny strávené na castingoch, spanie akože takže 5 hodín denne, ráno vstávať o 6, aby si utekal na casting. Ako môže vyzerať dobre, keď spíš 5 hodín denne? Veď práve, že toto bolo celkom umenie udržať sa, ale potom nám dali nejaké 2 dní akože voľno, že môžeme si robiť, čo chceme, že choďte sa prejsť, alebo choďte na trh, alebo zacvičiť si. Čiže to bolo fajn, ale keď sme boli v jednom švungu, tak to bolo naozaj náročné, hej. A tie podmienky naozaj neboli a v tom Istanbule obzvlášť také, ako by si každý predstavoval, že teda ja si ležím na hotelovej izbe a chodím si len tak po foteniach. Ale je to naozaj veľmi drsné podmienky. Ok, dobre. Obdivujem každú jednu a A to ako vo všeobecnosti je takto, alebo to bol len ten prvýkrát, čo si trafila ten Istanbul?
Bolo to ten prvýkrát, čo som mala takýto akože šok z toho, že vlastne už potom tá Európa ako Milano a Paríž boli úplne iné. To sa nedalo porovnať, hej, tak to sú krajiny naozaj také luxusnejšie, čiže tam sa už žilo aj bývalo mnoho lepšie, takže mne najbližšie z tejto Európy takéto Milano, tam som bola veľmi veľakrát a aj som tam žila vlastne kvázi dokopy pol roka, by som to nazvala, takže pre mňa to bolo naozaj také, že to Milano a Paríž boli moje srdcovky. OK, dobre. Tam som často A čo sa týka honorárov nejakým spôsobom, je to vôbec atraktívne? Alebo to nie je atraktívne? No, toto je ďalší taký šok, že vlastne prečo to vôbec celé robím, keď ono niekedy za nafotenie jedného časopisu človek dostal 50 €, hej. Fakt? Či sa to vôbec oplatilo, samozrejme. Ono naozaj, pokiaľ sme nevychytali nejakého dobrého klienta, ktorý platil, neviem, v stovkách alebo v tisícoch, tak sa to neoplatilo. Bolo to vyslovene o tom, že naháňam si book, aby som mala dobré fotky pre nejakých budúcich klientov. Okay. Takže ono ani finančne niekedy to nebolo vôbec zaujímavé, len sme to robili preto, aby sme tie fotky mali, hej. To sa bavíme akože o tých prvých rokoch, predpokladám, nebavím sa o tom nejakom... Áno, teraz, aby sme si to upresnili, nezarábala som nikdy nejaké tisíce ani nič podobné. Raz sa mi jeden job asi podaril, na ktorý som bola naozaj hrdá, že zaplatila som si teda prerábku izby aj nejakú dovolenku, ale to bol naozaj, že jeden jediný raz, takže ono človek naozaj niekedy musí roky makať na tom, aby sa mu podarilo nejaký dobrý job a nejaký dobrý klient. Takže není to vôbec tak veľmi finančne zaujímavé. No dobre. A teraz ako hovoríš, že to je tvoja srdcovka, tak z čoho to je tvoja srdcovka? Akože finančne asi nie? To cestovanie. Mňa strašne bavilo spoznávať tie krajiny, tých ľudí a to, ako to chodí v tom svete, hej. Aj pred tým fotoaparátom som sa cítila taká doma, čiže pre mňa to bolo také, že hlavne to cestovanie, samozrejme, hej, že som proste chodila tam, lietala som si hore dole a to bolo také veľmi atraktívne a pre mňa, že vďaka tomu modelingu som mala možnosť poznať aj tieto krajiny a tých ľudí. OK, čiže taký lifestyle, hej. Áno, presne, že také tá sloboda, že idem si iba, dostanem letenku a teraz tam letíš, ideš. Takže to bolo na tomto krásne a pre mňa absolútne úžasné, že som si mohla len tak zo dňa na deň odísť a ísť. No dobré, ďakujem pekne. A teraz to už tak nie je asi však, teraz si to musela chvíľočku pauznúť. Presne tak, prišla dcerka, takže už bude mať 2 roky, takže už je to vlastne aj 2 roky, čo som stopla celý ten modeling, takže uvidíme. Veľmi rada by som sa k tomu vrátila budúci rok, tak uvidíme, čo na to moja agentúra. OK. Takže, ale primárne teraz áno, som maminkou, takže venujem sa dcerke, takže všetko išlo bokom. Dobre, a teraz keď príde znova akože tá možnosť cestovať, tak ako to spravíš? Akože pôjdete spolu, alebo ako to máš vymyslené? Toto bude presne také ťažšie, takže pevne verím, že mi hneď nenasúkajú alebo nenašupujú nejaké tripy, že na mesiac, na 2. A bude to ťažké, ale keby som mala ísť na dlhšie, tak určite ho beriem so sebou. Berieš so sebou aj buď babku, alebo nejakú babysitterku, ktorá by postražila. Ale primárne by som sa fokusovala na také tie priame roboty, že vlastne iba odletím a priletím. To by sa dalo ešte nejaké 3-4 dní. Chápem. Čiže boli to takéto direct joby a to je v pohode. Ale ozaj, akože na 2 mesiace ísť od cerky, to si neviem predstaviť. No jasné, to si... Asi väčšina rodičov predpokladá, Dobrá mama by si to nemala vedieť predstaviť. Tak, presne. A vôbec by sa nemala na to tešiť. No dobre, perfektné. Tak ďakujem pekne. A teraz poďme sa pobaviť trošičku o tej tvojej investícii. Akože možno si máš nejaké peniaze a rozhodla si sa, že ich budeš investovať. Ako prečo si ich investovala práve týmto smerom? Skús mi o tom povedať niečo. Áno, takže my sme mali jednu pracovnú skúsenosť spolu, kedy som mala teda možnosť nosiť tieto šperky a fotiť teda pre túto firmu. A ja som bola teda z toho fakt, že ohromená, hej. Takže mňa oslovilo to, že tie šperky vyzerajú naozaj veľmi luxusne, veľmi dobre a myslím si, že akože vlastne niečo takéto je veľmi lukratívne, takže som si povedala, že wow, že možno raz niekedy. Takže preto som sa rozhodla, že vlastne ja som videla, ako reálne vyzerajú tie šperky a tie diamanty drahokami a bolo to pre mňa také, že wow, že tak toto už áno. Dobre, čiže oslovil ťa Visual design, ako to všetko vyzerá. Tak, presne. Dobre. A zistila si aj nejaké detaily ohľadom spoločnosti a tak ďalej, alebo? Ale áno, ja som bola taká, priznám sa, nie som nabrifovaná, už si veľa vecí nepamätám, ale áno, samozrejme viem, že teda sú veľmi jedineční v tomto, že chodia to tam ťažiť a že prinášajú to na Slovensko, takže to bolo pre mňa ešte také tie, že som mala možnosť aj pánov majiteľov spoznať a že teda oni osobne tam chodievajú na tieto výlety a tripy a že to nie je úplne také pozlátko, hej, že veľa hodín a dní stojí za tým, aby vôbec sa dostali k nejakému drahokamu, takže to bolo veľmi zaujímavé. A zavažilo nejakým spôsobom aj to, že to bolo slovenské, alebo... Tak samozrejme to je také blízke, hej, že keď si človek povie, že wow, že slovenská firma, takže určite áno.
Dobre, ďakujem veľmi pekne. A taká otázka, že kedy padlo to definitívne rozhodnutie, teda, že ideš investovať? Akože to bolo hneď, že už si na tým rozmýšľala, ako si to prvýkrát videla, alebo to bolo skôr naopak? Asi ani nie. Skôr to bolo také, že pani majitelia, oni ma tak oslovili, že bolo to, že či by som nechcela do toho ísť a tak. Prvýkrát, keď sme mali spolu toto fotenie, tak nebolo to také, že wow, že idem do toho hneď. Áno. Ale postupne časom, že keď sme sa spoznávali a vlastne tieto príležitosti prišli, tak potom ma tak oslovili, to som bola taká, že jasné, že prečo nie. Dobre, čiže najprv bola nejaká myšlienka, potom si také, že zvažovala tak, a nakoniec si sa rozhodla, že do toho ideš. Áno. Dobre, perfektné. A teraz ja neviem, sa spýtam na rovinu. Ideš prihodiť do kvopky? Budeš investovať viacej? Alebo uvidíme, už máš zainvestované? Zatiaľ je, ale uvidíme, čo prinesie budúcnosť, takže to ešte necháme otvorené. Dobre, toto ešte je niečo, čo nemáš vyriešené. Dobre, keď dám ako keby nabok v podstate teraz Tanzanity ako také, len pre zaujímavosť. Ty si už mala predtým inokedy akože inú investičnú skúsenosť? To znamená, že si niekde investovala? Nie, toto je moje prvé. Čiže nemáš to s čím porovnať? Ešte nie. Dobre, a zvažuješ, že by si investovala do niečoho iného, alebo... Momentálne asi ani nie. Zatiaľ. Nie. Čiže to bola v podstate akože prvá skúsenosť, tak uvidíme. Možno sa o pol roka rozhodnem, takže dobre, uvidíme. Budeš zvažovať akože niečo iné. Áno. Ja by som chcel vedieť, aké je tvoje porovnanie, ale keď to nemáš s čím porovnať, tak to asi nemám. Presne tak, nemám to s čím porovnať. To je úplne v poriadku. Zatiaľ prvotná skúsenosť, takže... Dobre. A plánuješ teda ešte nejakú ďalšiu spoluprácu so spoločnosťou, keď sa nebavíme vyslovene? Určite, veľmi rada a budem sa tešiť na všetko, čo nám prinesie. Sme neustále v kontakte, takže pevne verím, že sa niečo ešte podarí. Dobre, tak za mňa všetko. Ja som ako získal nejaké informácie a verím, že teda všetci majú nejakú predstavu a prehľad o tom, že jednak prečo by niekto investoval do Tanzanitov. Sú krásne tie šperky, mali by ste. Toto je akože prvá vec a druhá vec je, že kto si, ako si začala a ako to môže vyzerať ďalej v rámci tej spolupráce. Takže veľmi pekne ďakujem za tvoj čas. Ďakujem veľmi pekne. A taktiež ďakujem za to, že ste nám venovali týchto pár minút a pozreli ste si tento podcast. Ďakujem, pekný deň. Ďakujem podobne. Ahoj.